Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Agrippova obrana. Agrippa to bol šermiar, renesančný šermiar, ktorého meno je spomenuté vo filme Princezná nevesta. You're using Bonetti's defense against me, huh? I thought it fitting, considering the rocky terrain. Naturally. You must suspect me to attack with Capaferro. Naturally. But I find that Tybalt cancels out Capaferro. Don't you? Unless the enemy has a study, he's a Agrippa. Which I have. Nechaj nepriateľov približiť sa a potom správny moment udri. Nothing to it. Ciele vyčistí luku od ogrov. Nemaraj sekaním kliv na málo nepriateľov. Použij zisťovanie vzdialenosti, aby si osekal čo najviac nepriateľov. Tak máme tu cyklus Wild True. Už notoricky známe odsadenie 4 medzery. Na riadku 2 si nájdeme najbližšieho nepriateľa, uložíme ho do premennej enemy. A teraz budú nasledovať vnorené podmienky if. Ak je nepriateľ, tak zistíme vzdialenosť nepriateľovi. Cieľ je enemy. Ak tá vzdialenosť bude menšia ako 5 metrov, tak aké pripravené sekanie, tam budeme sekať, inak ak to sekanie nie je pripravené, takže to else pasuje k tomuto if, preto ho dám do toho istého slupca, inak budeme útočiť. Takže sekať alebo utočiť budeme iba vtedy, ak je vzdialenosť menšia ako 5 metrov. Čakáme na nepriateľov. Sekanie nie je pripravené, tak utočíme. Code Combat. Way gone to Funuva. Končím túto šermiarskú lekciu, kde sme použili viacnásobne vnorenú podmienku if.